Srdečne vás pozývame na druhý ročník Lampionového sprievodu, ktorý sa uskutoční v nedeľu 30. októbra. Sprievod sa začne na družbe o 17. hodine, kde povedie cez sídlisko Západ až na Nový Cintorín. Po príchode všetci spoločne vypustíme pozdrav do neba v podobe lampiónov šťastia. Lampióny si môžete zakúpiť pred podujatím v centre voľného času alebo na mieste podujatia. Pre každého z vás bude pripravené malé občerstvenie a pre deti sladká odmena. Tešíme sa na vás v nedeľu 30. októbra.